Merhaba, ahojte priatelia. Tu je blog Turečtina pre radosť z Lucy a dnes by som vám chcela priblížiť tureckú abecedu. Turecká abeceda je veľmi podobná našej slovenskej, je tam aj zo pár výnimiek, ale nie je to nič ťažké, čo by sa nedalo zvládnuť a naučiť. Takže ideme hneď na to. Takže začíname písmenkom A. Normálne sa aj tak píše, aj vyslovuje, tak ako poznáme my na Slovensku, ako napríklad v slove Araba, čo znamená auto. Máme ďalšie slovíčko B, ako v slove balina, čo znamená veľryba. Takisto ho čítame normálne Bčko B. Potom máme slovíčko C, ale už ako vidíte v zátvorke vyslovuje sa J. Čiže máme tu aj hneď príklad. Slovíčko neprečítame civ, hej, ako by sme ho prečítali na Slovensku, ale prečítame ho dživ. Čiže C-čko čítame ako J, dživ, čiže kuriatko. Ďalšie slovíčko je C-čko s takou kvačkou, takisto ako môžete vidieť, nečítame ho C, ale ako vidíte v zátvorke, čítame ho Č. Čiže ako na našom príklade čiček, kvietok. Čiže žiadne C ani K, ale čítame ho ako Č, čiže čiček, kvietok. Ďalšie slovíčko Dčko, napríklad ako v slove dunia, čiže svet. Ďalej máme E ako elma, jablko. F ako fáre, myš. Ďalšie písmenko máme G, ako v slove güvercin. Tu napríklad tiež máme to J, hej, C-čko u nás po slovensky, čiže pekne to prečítame ako güvercin, čiže holub. Potom máme veľmi zaujímavé slovíčko, je to G-čko s mäkčeňom, volá sa to mäkké G, alebo v turečtine by sme to povedali yumuşak G. Toto písmenko v slove nikdy nečítame, ale toto písmenko predĺžuje slovo, ako napríklad v príklade alamak, čiže čo znamená plakať. Ak vidíme slovíčko, v ktorom sa nachádza G s mäkčeňom, nikdy ho nečítame. Volá sa yumuşak G, čiže mäkké G. Vždy to slovíčko prečítame bez toho G, to G úplne ignorujeme a prvú slabiku vždy predĺžime, čiže álamak povieme. Álamak. Ďalšie písmenko je H, napríklad ako havuč, čiže mrkva. Tam máme opäť to C-čko s kvačkou. Ďalšie písmenko je také veľmi zaujímavé, je to Ičko, ale bez bodky. Ako vidíte vo príklade, je tam ešk. Toto písmenko sa číta tak, čo som pozerala rôzne stránky a tak, že privrieme ústa a ako keby sme chceli nad niečím porozmýšľať, tak jemnučko, ešk. Ono časom, keď to budete počuť, tak to aj v pohode zvládnete, nie je to nič ťažké. Ďalšie, a ešk znamená svetlo. Ďalšie slovíčko je klasické Ičko s bodkou, ako v slove inek, čo znamená kravička. Potom máme Ječko, v tomto prípade to čítame ako žandarma, čiže žandár. Potom ďalšie písmenko máme Káčko, kelebek, čiže motýlik. Ja som práve vymenila papiere, aby sme mohli ísť ďalej. Takže ďalšie slovíčko, teda písmenko máme L, v slove limón, čo znamená citrón. Ďalšie M-ko, mikrofón. N-ko ako nehýr, čo znamená rieka. O-čko ako olta, to znamená udica. Ö, čiže O s dvomi bodkami, ako orumček, napríklad pavúk. P ako paliačo, čiže klaun, šašo. R ako raket, čiže raketa, čím hráme napríklad badminton. Potom máme S-ko, simit, simit je taký ako praclík typický pre Turecko, je to také pečivo. Neviem, či je slané, či sladké.
Ďalej tu máme S-ko s kvačkou, čiže budeme to čítať ako eš. Šemsie, napríklad dážnik. Máme T-čko ako turtle, čiže zase tu máme to ičko bez bodky v tomto príklade. Turtle znamená husenička, takže nečítame to tirtil ako klasické i, ale povieme čiže turtle. Ďalej máme u ako udžurtma, čiže šarkan. S dvomi bodkami, čiže üzüm, hrozno. V ako vázo, čiže váza. I ako jumurta, čiže ako vidíte v zátvorke čítame to ako je, čiže jumurta, nie i umurta, ale je jumurta. A Z ako zurafa, čo už asi viete, že bude žirafa. Takže to bola na dnes turecká abeceda, takže jediné, na čo by som si dala pozor, je určite to C-čko, ktoré čítame ako J, čiže dživdživ, nie C ani K, ale J, dživdživ, potom C-čko s kvačkou čítame ako Č, či ček, nezabudnúť na jumušák G, čiže mäkké G, ktoré nečítame v slove, ale predĺžuje nám slovíčko, čiže neprečítame to aglamak, ale prečítame to álamak, čo znamená plakať. Álamak. Potom tu máme i bez bodky, čiže ešk, ječko, ktoré čítame ako že, žandarma. Potom tu máme esko s kvačkou, ktoré čítame ako eš, napríklad šemsie. A máme tu ešte ičko, ktoré čítame ako je, čiže jumurta. Tak myslím si, že nič zložité. A ďakujem za pozornosť, majte sa krásne, to je na dnes všetko. Ahojte, merhaba.